Začiatok prázdnin prišli tým najmenším spesriť aj cirkusanti spod šapito s názvom Berousek originál cirkus Sultan. Od pondelka do štvrtka sa mohli deti pobaviť na jednom predstavení. Slávne meno, ktoré používa tento cirkus v názve, poznajú hlavne starší. Určite sa všetkým vybaví 6 medviedov s cibulkou, kde hlavnú rolu hrali slávne berouskové medvede. Práve vnuk deda Berouska vedie cirkus, v ktorom zaujala hlavne drezúra tigrov, pobavil klaun a opice na koňoch. Učinkovali aj diváci a trošku strachu nahnali aj tieto zubaté plazy. Noblesu pridali ušľachtilé kone. Artistické kúsky a žonglerské umenie ocenili rodičia. Z predstavenia odchádzali všetci spokojní, rodičia si zaspomínali na svoje detské roky a ich ratolesti si spestrili svoje 2 mesiace prázdnin.